Pre mňa veľmi dôležitý, pretože čím som starší, tým viac ma zaujíma to, ako to bolo v pozadí môjho detstva. To hovorím Husákovi a hovorím o Ginsbergovi, o dvoch osobnostiach, ktoré som teda spracoval v divadle. Tie ma zaujímali mimoriadne, lebo tak jedného sme mali nalepeného na stene na tej základnej škole až po tú vysokú a druhého som miloval ako básnika, takže som sa vrátil k tomu detstvu, ale asi si to neveľmi radi autori priznajú. Robiť historickú drámu je už napríklad v mojom veku trošku aj o pokuse dôstojne starnúť. Ja proste nemôžem robiť nejaké šialene cool témy stále, veď to je hlúposť. Už to proste tak necítim, aj keď som obklopený ľuďmi o generáciu a dve generácie mladšími, preto občas také témy teda okrovo robím, ale teraz sa mi zdá čoraz viacej prirodzenejšie sa pozerať dozadu a na tie veci, že teraz a možno do budúcna už to už by mali asi tí mladší robiť. Podľa mňa to je veľmi dôležité, možno rovnako dôležité ako definovanie súčasnosti alebo reflexia súčasnosti. Zo svojej skúsenosti teda viem a teda sa snažíme o to zívou prostredníctvom historických súvislosti alebo historických okamihov a hlavne našich zemepisných dĺžok a šírok reflektovať aj súčasnosť. Že vlastne to nestane v polohe istej historickej udalosti, ktorú si môže ktokoľvek kedykoľvek naštudovať a zistiť o nej veľa vecí, či už na internete alebo v knižniciach. Ale snažíme sa cez tie historické súvislosti reflektovať nás a vlastne pomenovať nás ako súčasníkov. Preto je to určite dôležité. Divadlo je ako médium úplne, alebo teda divadlo je ako prostriedok ideálne o tom, aby rozprávalo o pamäti. Ja teda osobne som výrazne inšpirovaný prácami Kantora alebo rôznych iných tvorcov, ktorí sa s pamäťou nejakým spôsobom, alebo ktorí sa pamäťou nejakým spôsobom zaoberajú. Tá reflexia minulosti v tom divadle, alebo tá reflexia minulosti na javisku môže ukázať nielen minulosť ako takú, nielen fakty z minulosti, ale môže ukázať aj spôsoby, akým my pracujeme s pamäťou, ako účelovo interpretujeme niektoré udalosti, ako účelovo ku niektorým konkrétnym udalostiam pristupujeme. Čiže divadlo môže odhaliť aj mechanizmus práce s pamäťou, ukladania, vybavovania a respektíve politizácie pamäte, politizácie diskurzu, ktorý vychádza z nejakej konkrétnej udalosti alebo spomienky. A to je všetko, tieto prostriedky nemá žiadne iné médium tak dobre vyvinuté ako práve divadlo. Preto si myslím, že ten materiál pamäťový je pre neho vhodný a je ideálnou ukážkou na, alebo teda je ideálny materiál na, skutočne na analýzu politickú, na analýzu sociálnych vzťahov, na analýzu všetkého toho, čo je divadlo vlastné už od antiky. Ostatne Shakespeare takisto pracoval s nejakým historickým materiálom, rovnako ako antickí autori. A nepracovali s ním tak, aby ukázali iba udalosť samotnú, ale aby ukázali konkrétnu interpretáciu, spôsoby interpretácie udalosti, spôsoby rozprávania o udalosti a politiku, ktorá okolo toho celého rozprávania je, alebo teda, ktorá s celým tým rozprávaním súvisí.